Dneska som bral dať úplne nový reload update, povedal som vám určité novinky. Budem určite rád, keď mi dáte odber a like. A môžeme ísť na to. Tu máme nový Spawn Island, ktorý vyzerá dosť dobre. Mali by tu nám pridať aj auta, ale neviem, či ešte sú. Myslím, že ešte nie. Ale mali by tu nám byť auta. Ok, máme tu na Stinger SMGčko. To je dosť dobré SMGčko. Tam máme, redajko. Kam toto tu ne? Nekonečné. Ok. Slurp. Ok, to je dobré. To je dosť dobré. To ste nevideli, prosím. Dopadnem sem. Tieto nové lokácie sa mi hrozne nepáčia. Neviem prečo. Ináč malo by to byť na tematiku Chapter 2, keď sa nemýlim. A vyzerá to dosť dobre zatiaľ. A máme tu na mamutku. To je kam dosť dobrá. Našli crash pady sú na movement kamo dosť dobré, lebo môžete mi mať hoci kde v inventári. A dávam tu na mamutku a nemusím dávať kolečko hore. Ty vole. A majú tu na snipu, ale ja mám radšej asi mamutku. Keď by som mal povedať, a je tu typek. Čo bolo? Ty vole. Otvoril. Komu ja neviem, čo mám robiť. Uložím však splashe. Ok, typak má low. S jetpackom. Uaaaaah! 13 HP. All good, takzvané. Komu kde je? Ok, som dead. A mám pumpu, to je dobré.
Borstka. Kámo, strašne rýchle tu ide zóna. Však ja som teraz dolendoval. Dolendoval, ja nemám rozprávať. Yeah, that's pretty true. To je kombatka? Nie, to je pumpa. Neviem, tá kombatka dáva za 30 reálne. Dobre. Teraz žijem. Keď poviem vyskúčite. Nekam. Nejdu. Čestku, letu. Spasím niečo dobré. Hovoril, niečo dobré. Akože exotika. Ja to neberem. O, zlatá mamutka, tak to berem. A kamu ďalšie by vyskúčil. Nechcem nič hovoriť, ale mám god mood, akože. Nie, úplne... Presne toto som chcel... Hej, a ja to nemôžem zobrať. Hej. To čo je? Dobre, tento jackpot mal zobrať len. Kámo, teraz. To je Dream Loadout. 14 na dielku? Som si myslel, že to bude nejak 11. Táto taktika je dobrá dosť na mytické... Kurní. Je to typek. je. Nájdem shotgunom a pôjdem po ňom. Kámo, ja som fakt, že uhral s takýmto dúmicom. Neviem, čo tam bolo. Kámo, ja preto ja mám rád revolver trošku. OK, som mŕtvy. Tak toto je kámo úplný profesionál. Kamo? Kamo? Tam bolo, že Krix, alebo tak také proste. O Klix. OK, ľudia, zistil som, že sa nebola Klix, alebo jak sa volal. Toto by bolo pre dnešné video všetko, nedali sme win, čo ma trošku sklamalo, ale to nevadí. Pokazali sme si lootku, povedal som vám tam nejaké novinky. A budem sa tešiť ďalšieho videa, dajte určite odber a like. Ahojte.